čo? Ako si to vyriešil s tými dvomi? Tak videla si, odišli. Len tak? Bez ničoho? Veď sa ti vyhrážali. No hej, hej. Ale už sa potom k tomu nevracali. Alex, koľkokrát som ti hovorila, aby si vzťahy začal brať vážne? Veď s tými dvomi si koleduješ o naozajstný prúser, keby si ma raz počúval. Ema, aspoň ich mám konečne z krku. A čo, ak sa ti budú chcieť pomstiť? Ako? Tak čo ja viem, veď oni vyzerali, že sú schopné všetkého. Ema, ty si zlata, ty sa mňa bojíš? Nie, nebojím, len si myslím, že si to teraz trošičku prehnal a že vyzerali naozaj naštvane. A to ich prejde. Keby som bola na tvojom mieste, tak by som to nebrala na takú ľahkú váhu. Ema, keby som bral vážne každú žensku, ktorá sa mi chcela v živote pomstiť, tak ani nevychádzam z domu. Prečo sa z toho nepoučíš a neprestaneš ťahať ženy za nos? No, tak aspoň je trošku zábava. Dobre, ale ak ti niečo vyvedú, tak si to budeš riešiť sám. Ema, to je fakt zlato, že sa mňa bojíš. Nemusíš. Nie, nebojím, len proste mám pocit, že tie dve to nenechajú len tak. A čo mi spravia dve maklérky? Že čo mi nepredajú byt? Alebo mi predajú ten môj pod zadkom? No, tak to by som sa fakt mal začať báť. Myslíš si, že sa mu tie dve chcú pomstiť? Čo ja viem? Čo, ak sa o niečo pokúsia? A keby aj, je to jeho problém. Áno, len ja sa bojím, že... Ema, zase? Nie, ale keby si videl tú nenávisť, čo im zršala z očí, veď to... A čuduješ sa im? Po tom, čo im Alex vyviedol? No, nemám z toho dobrý pocit. Pozri sa, sám si ho to koledoval, tak nech si to teraz pekne vyžerie. Tak ale kto vie, čo na ňo vymysleli? Čo ťa to zase tak trápi? Netrápi, len je to môj kolega odvedľa, tak nad tým trošku tak uvažujem. Nech by mu urobili čokoľvek, nám to môže byť ukradnuté. Ale veď hej, asi máš pravdu, no. Asi len zbytočne stresujem, nie? Veď čo už by také dve realitné maklérky tak na ňo mohli mať? No, stačí, ak na ňo podajú podnet na komoru a tomu hneď pekne zavaria. No jasné, taká disciplinárka už zničila povesť nejednému právnikovi. Aha, tak na to som ani len nepomyslela. A prečo sa stále bavíme o Alexovi? Ha? Mne úplne stačí, že ho vydám v kancelárii každý deň. A pritom je toľko krajších tém na rozhovor. Radšej mi povedz. Čo by si chcela robiť po večeri?